Teším sa na vás. Zem. Vzduch. Voda. Trvalo udržateľný rozvoj. 34. Medzinárodný festival filmov o trvalo udržateľnom rozvoji Ekotop Film 2007 od 22. októbra v Bratislave a od 20. novembra v Košiciach. Podujatie podporili generálny partner US Steel Košice a partneri festivalu. Príjmite pozvanie do sveta úžasných filmov. Vstup je voľný. V zajtrajšom vydaní denníka Plus jeden deň sa dočítate. Ak vo väzení rozdelíme zaľúbených homosexuálov, je to problém, prezradila v rozhovore na víkend šéfka slovenských väzníc Mária Kreslová. Chcete video MP3 Walkman Sony za super cenu? Čítajte denník Plus jeden deň. V novom čísle Plus 7 dní sa dozviete. Policajný gang, ktorý brutálne zavraždil Jána Kubašiaka pred očami jeho rodiny, mal na zozname obetí aj dieťa hokejistu Pavla Demitru. Manželia, ktorí po roku zistili, že im v pôrodnici vymenili dieťa, sú zúfalí. Chcú vlastnú dceru, no milujú aj tú, ktorú doteraz vychovávali. Diana Štrofová sa s manželom súdi o dceru, v médiách rozpútala proti nemu špinavú kampaň. Spevák Peter Naď záhadne omladol, pomohol mu plastický chirurg. Plus 7 dní. Časopis, ktorý sa dá čítať. Túto reláciu vám prinášajú To bola láska k hudbe, alebo vášeň k hudbe. Ja som absolvoval trumpetu, respektíve v tých časoch som ešte chodil na hudobnú na trumpetu, keď som začínal. Na každej ulici boli nejakí chlapci, ktorí brnkali na gitary. A na jeden moment sa pamätám, že my sme tak hrali strašne o život, že som rozteval 2 struny na klavíri. Má len 4 struny, netreba naraz mačknúť 2, ale len jednu vždycky. Nejak automaticky proste ten talent od Pána Boha. Hneď som hral. Samozrejme, že ja som mal tú ambíciu od začiatku, lenže nebol som dosť dobrý ako muzikant. Hlavne sme hrávali v Pionierskom paláci. To bolo naše také orlie hniezdo. Aby sme každému upozorili, že skutočne Black and White Štefan a jeho kapela otvárala klub, Pečko. Takže takto to vlastne v tej Bratislave v rámci toho Big Beatu bolo. Elvis nebol len tá hudba, ale bola to sloboda. Koncom 50. rokov sa vlna rock'n'rollu prevalila aj cez Bratislavu. Stretlo sa zo pár chalanov, dali si názov Tiene. Nechali sa totiž inšpirovať vynikajúcou britskou inštrumentálnou kapelou The Shadows. V 59. 60. roku vznikla taká nezaujímavá kapela. My sme sa tak ako poznali z kúpaliska. Bol to Vlado Chválny, Marian Gašpar, Todo Šimkovič. A to boli vlastne začiatky toho Twist klubu, ktorý, myslím, od roku 1961 už sa zapísal do povedomia ľudí. Už v roku 61 boli vyrobené odznaky. Tie odznaky naozaj nosili na korze ľudia, takí tí fanúškovia toho Twist klubu. A policajti chytali tých ľudí, lebo to bol znak chuligána, keď mal niekto proste takýto ten odznak Twist klubu. Bol to ťažký rok. Práve v ňom vláda vykonala rad opatrení, ktoré sa mali priaznivo odraziť v budúcom vývoji. Obetavosťou pracujúcich sa postupne darilo prekonávať stagnáciu. K nám do triedy, do tej 9. chodil taký, že Fedor Žužič sa volal. Bol to taký ten kulturista. To bola to obdobie, ako zachrániť Jesse, ten Ďurovišný. Ďurovišný, áno. Tak on, zase ten Fedor Žužič poznal Vácka Velčického, tak ma dotiahol potom na 29. augusta, tam sme sa stretli. A
jak sme si padli do oka a začali sme spolu hrávať, tak potom sme založili tú kapelku. Volala sa zo začiatku, že Crazy Boys. To sme mali také, že čierne twistové nohavice a červené košele. A jeden kamarát, ktorý robil vtedy v tlačiarniach, tak ten nám urobil aj odznaky. No a potom sme raz prišli na Korzo, tam nás prepadla taká tá banda, ako boli títo Kajto a tento spol, tak nám tie odznaky pobrali. To bola taká bitkárska banda, aby sme to upresnili. Banda, tak sme sa premenovali potom Rock and Boys. Okrem tých odznakov, neviem, či sa pamätáš, to boli aj červené košele. Dali sme si prefarbiť biele košele na červeno a na Korze sme sa stretli nielen muzikanti, ale aj tí, ktorí sa veľmi aktívne podielali na tom, aby sa založila nejaká rock'n'rollová kapela. Števo, a keď oni chlapci za tebou prišli, ty už si bol, ako mal si čo? Bol si klavirista na ľudové škole? Ja som bol klavirista, ktorý vlastne sa venoval klasike. Klasike. To znamená, chodil do hudobnej školy. Do hudobnej školy, no prečo ste ho potrebovali? Tak samozrejme, že Elvis mal klaviristu a vynikajúcich klaviristov, Floyd Kramera a ďalších vynikajúcich klaviristov. Tak mi to rezonovalo, že klavirita musí byť popri tých gitárach všetkom. A potom nakoniec, keď prišiel Peter Tušer, sa stal našim kapelníkom. To bola jeho vlastne prvá skupina, ktorú mal pod palcom, tak sme sa premenovali na Tiene. Zo Šedov spreložené. No a ja som tam veľa býval, tak proste ako chcel som tiež s nimi hrať, samozrejme, akože som sa snažil, lenže oni trumpetu nepotrebovali, oni si zbytočili, tu nechceme, my sme big beat akože bez trumpety, ale musím povedať jednu perličku, že vtedy neexistovali nejaké zosilovače, respektíve existovali, ale u nás nie, no, zosilovače na čom hrať, tak ja som, nakoľko som vedľa býval, tak som chlapcom pomohol tým, že my sme mali doma také veľké rádio, vieš, asi 2,5 W to malo, tak Stano Herku jediný potreboval byť ako elektrifikovaný, tak proste týmto som mu pomohol, že som mu donesol to rádio a na to proste hral gitaru. Bratislavský závod národného podniku Tesla bol založený pred 22 rokmi. Na výrobnom páse, kde sa montujú nové rádiopríjimače Echo, objavila sa na bielo natretá montážna klietka. V nej sa práve rodí milióntý prijímač. Na jubilanta sa prišli pozrieť zo všetkých dielní. Repríza tejto slávnosti nebude až opäť o 22 rokov. Ďalší milióntý prijímač vyrobí totiž bratislavská Tesla ešte v tejto 5-ročnici. Ja som konkrétne s bytom nemal nič spoločného, hral som trampské, skautské piesne na gitare, ale na cvičisku psov, kde som sa s Mírom Bedríkom stretával, tak sme sa nejak dali do rozhovoru a zistil som, že Míro bije tiež do gitary silným spôsobom a prišiel k nám na ulicu. Doniesol si čiernu gitaru Jolana, na ktorej začal hrať tvrdý rock'n'roll, čo bolo pre nás vtedy nové, lebo asi kto vtedy žil vie, že sme nič také nepočuli, keď sme nemali rádio Luxemburg, alebo keď sme o 12. nepočúvali Ed Wright, tak sme nevedeli, o čom je reč. Tak som sa ja poznal s Mírom Bedríkom, ktorý vlastne bol určitým motorom vzniku celej Jolany a ktorý následne ma vyzval, že či by som nechcel s ním ako hrať v kapele, v ktorej už on bol dohovorený s Janom Arpajom ako prvým gitaristom a zhodou okolností s mojím najlepším priateľom Ľubom Dolinským, ktorý klkol do bicích. Takže takto vznikla ten prvopočiatok Jolany. To bolo v ktorom roku, to je dôležité povedať? Aby som celkom neklamal, približne to bol 63. rok, no, tak nejak sa to hýbalo asi v tomto časovom horizonte. Tak na gitare som trochu vedel hrať, lebo vieš, za domom v parku, na lavičke A-mol, E-mol, D-dur. Tak som spravil konkurs do už rozbehnutej kapely Jolana. No. S ktorou sme aj cvičili, aj svojím spôsobom účinkovali vtedy, čo aj o 5:00 v Dome pionierov. Vznik tohoto Big Beatu bola technická záležitosť, pretože nemohli si mať klasické nástroje, ale museli si mať zosilovače, mikrofóny a tak ďalej. To znamená, že vždy musela niekoho zastrešovať nejaká organizácia, ktorá bola schopná tieto veci dodať. Historickým paradoxom je, že jediný mikrofón, ktorý v paláci bol, sa používal na nástupy pionierov a jediný bubon, ktorý sme mali, nemali sme nič iné, len ten bubon takisto sa používal a virbloval pri nástupe pionierov, takže
historickým zlomom Big Beatu bolo to, že miesto budovať a brániť bola vždy pripravený, sa ozvala Little Richardová Lucia. A to bola šupa. To bola šupa, áno. Podaní Víra Bedríka. Ja som sa tam dostal cez Čufa, vlastne Ľudovinovská. Áno. Ja som predtým s ním hral, Čufo hral trumpet. To som nevedel. Ja som myslel, ja som ako klavírista, my sme hrali v jednej Dixielandovej kapele a proste potom Čufo ma zobral, že poďme do Pionierského paláca, tam sú kapely, tam je úplne teda iná muzika. A vlastne ma dotiahol do tejto Jolany vlastne a ja som tam hral klavír potom. Tu vidíš tú fotku, tu vlastne kompletná zostava. Toto je Zukal, Čufo, Ľudovinovsko. To som ja, Marian Obert, gitara, Miro Bedrík a bubeníka síce nevidíš, Dolinský. Že toto bola táto Jolana originálna. Pod Modravého jazera jeden smutný nočný monolog. Chodili sme pomaličky, začali sme chodiť na Korzo, v 8. 9. tak už to bol ten svet trochu iný. A vtedy už celkom vážne som začal po tej muzike pásť. Už to bolo pre mňa podstatne dôležitejšie než čokoľvek iného. Lenže bol problém, že teda čo? Jaký nástroj? No a vtedy som mal ústavične mindrák, že mám hrubé prstiska a keď som skúšal na čundroch hrať na gitaru, tak mi to nejak nešlo. Tuto hore nad nami je štúdio 1, kde nahrával Siloš Pohánka. Ja som to chodil na všetky nahrávky. Moja mama robila režisérku a ja som na Siloša Pohánku chodil. To sa mi ľúbilo. Na ten Lánik, jak hral na tú basu, som si povedal, že toto je to. Že má len 4 struny, netreba naraz mačknúť 2, ale len jednu vždycky. Tak skúsme. A tak som si povedal, že ja budem hrať basu. Navyše, gitara bola veľmi obsadená, všetci kamoši hrali gitaru. Ale na basu nikto. Po Twist klube, jak sa sformovala skupina Black White, kde sme dostali angažman do Park kaviárne na Hviedoslavovom námestí. Toto je gitarista prvý sprava, Rado Pavlovčík, Rado Borgula hral druhú gitaru a Juro Šefer hral bas gitaru. Ja som tu za bicími. Toto je kapela, ktorú môžem tak zaradiť medzi prvé kapely, ktoré vlastne rozbiehali na Slovensku. Big Beat, absolútne prvá. To je veľmi zaujímavá, veľmi vzácna snímka. No ja už trošku sa posuniem, lebo ja som so šéfom začal, teraz neviem, ktoré presne roky, 64 alebo 5, 65, 66 to nejak mohlo byť, že už sa kapela volala Black and White. Presne, takže my sme vlastne otvárali V-klub, aby sme každému upozorili, že skutočne Black and White, Štefan a jeho kapela otvárala V-klub, Včko. Je to tak, Štefan? Je to tak, no. Viem, že vtedy bol Šrámek bol riaditeľom Včka a bol tam aj Sesilavko. On bol, tuším, tajorník Včka. To boli takí dvaja hlavní šéfovia toho Včka. Ale oni neboli tí, ktorí rozhodovali o tom, kto bude hrať. Tam boli diváci, ktorí povedali, túto kapelu chceme. Podľa reakcie, no. A dobre bude ti, tak zavri oči a mnou zanechaj viesť. Prvá kapela bola The Nautilus. Tak sme mydlili, a neviem, či to nebolo aj s Petrom, to už ani on nevie. A tam sme chvíľku niečo, tak čo bolo, tak počuť rádia mydlili. A potom som prešiel do kapely už slávnej, v Beske sme skúšali Blue Stars. A brali sme, čo prišlo, čo znamená, že my sme hrali, čo sme tak videli, to sme... A tie, čo ste mali hlavne opočúvané, neišlo to inak, alebo ste už... Neišlo to inak. Big Beat je pre mňa záležitosťou uši, ja neznášam noty. Jasne. Potom som chvíľku hral v Dixilande, potom všetkom, alebo predtým ešte v roku 60 asi 5 ma angažovali do komba Black White. To bola V-klubová kapela, čo mi urobilo dobre, lebo som sa dostal do V-klubu. A tam už mi sľubovali, že tam už budú aj nejaké baby, že to bude zaujímavé. To už si mal 15 rokov? 16, tak, to bolo tak. Watching the downtown around, come home morning.
neviem, zo všetkých strán sa to hrnulo sem ten rock'n'roll, Elvis a potom, jak si povedal, Chuck Berry, Little Richard a Fats Domino a Brenda Lee a rôzne tie speváci a speváčky. Čiže to bola fantastická éra vtedy, že všetko to hneď prišlo v ten čas. Ten správny čas to bol na to správnom mieste. Pre nás. Áno, pre teda našu generáciu. A myslím si, že ľudia mali radi, keď niekto naskúšal, nacvičil toho speváka, vedel ho interpretovať, vedel ho napodobniť a pre toho mladého poslucháča alebo diváka to bolo proste to čo mohol dostať, lebo inak to počúval na platne, alebo to počúval teda na tom laxíku, čo sme chodili všetci tu stredu alebo štvrtok nahrávať, alebo chodili sme počúvať na Luxemburg, tú hitparádu. Takže on to dostal naživo a mal v podobe toho Vaska Velčického alebo toho Vlada Chválneho veľmi autentický pocit. To mal ten pocit, že teda je to ten Elvis alebo je to ten Cliff. To je veľmi dobrý a múdry názor, naozaj, lebo na ten čas v podstate vidieť v Bratislave speváka, ktorý má veľmi dobre preštudovanú a dá sa povedať, povedzme, Presleyho a vidieť kapelu, tak mal človek dojem, že vlastne ten Elvis Presley sa z tej Ameriky presťahoval kdesi na Slovensko. A z toho vznikali tie potom úžasné emócie aj tých poslucháčov. Však bolo to veľmi elektrizujúce obdobie. Tak hlavne som prišiel preto, že som teda chcel predstaviť ten Elvis Presley fan klub, tú našu tlupu, ktorá v podstate nič nerobila, len počúvala, nehrala. No a hlavne sme ťahali potom neskôr za skupinami, ktoré hrali po internátoch. Takže sme robili to pôvodné fanúškové publikum. Ako ste k tomu prišli, že toto urobíte? Čo bolo k tomu treba? My sme písali priamo Elvisovi. Koľko ste mali vtedy rokov? Asi 18. A z takého časopisu Elvis Monthly vychádzal mesačník v Anglii. Ten sa nám občas podarilo nejak dostať. A tam bola aj tá adresa na toho Elvisa, no tak sme mu napísali a sekretár nám odpísal, že áno, že není, lebo my sme žiadali o povolenie vytvoriť. Dnes, keď to hovorím, to sú také hlúpostičky, ale v tom sme žili. To bol taký imič strašný, že keď došiel napríklad ten dopis, alebo keď došiel single nejakého Elvisa, sme utekali na korze sprostí pod košelou a tam sme sa tešili spoločne všetci. Elvis nebol len tá hudba, ale bola to sloboda. A tá celá hudba okolo toho, to bola sloboda. A že sme sa stretli mladí, krásni ľudia. Všetci boli pekní na tom korze. Skutočne. Lebo tam boli kamaráti. A keď neboli kamarátky a to dievča sa mi páčilo, tak sa našiel niekto, kto ju poznal. A tam sa robili kšefty a debaty. A to, čo sme v škole nemohli hovoriť, tak tam sa hovorí. Strangest gal I never had beyond unless she's mad. I got a woman mean that she can be. Sometimes I think she's almost mean than me. To korzo dneska chýba, ale to korzo bolo taký trh, taký bazár, aj pre študentov, kde si vymieniali možno učivo, kde si vymieniali teda skriptá, ale takisto aj pre muzikantov, že tam sa stretávali, tam sme sa dozvedeli, ktorá kapela sa dala dokopy, tam sme sa dozvedeli, ktorá sa rozpadla, tam sme sa dozvedeli, ktorý muzikant je voľný. Proste bol taký verejný klebetník. A bolo to pekné, lebo každý večer som si vyšiel na to korzo a som sa dozvedel to, čo dneska sa musíte dozvedať veľmi zložito. Z rádiopríjimačov sme v tom čase najčastejšie počúvali túto pieseň Ludvíka Podešťa. Babičko, vidť, že mi splníš přání. Natoč svůj stařičký gramofon. Na gramoplatniach sa jej predalo 280 000 kusov, rekord prvej polovice 60. rokov. Jak se tančí Charleston. Som mal tú výhodu, že teda sme tu v Bratislave a mali sme možnosť počúvať rádio. Nie naše sa počúvať nedalo. Vôbec sa nedalo počúvať. Tam bol z nej pieseň Práce vznešená, alebo
Slnko vychodí. Mimochodom, to nadirigoval môj otec. Ale nič osobne, len taká kuriozita. Však ale čo by nedirigoval, keď bol dirigent? Ale aj takéto veci sa robili. Bola to ťažká robota, aby som Vaska Velčického a Vlada Chválneho dostal na jeden zájazd, ako obidvoch, teda do Nemecka. A bola to veľká konkurencia, skutočne. Ja môžem povedať kľudne, že sme si neboli takí, že nejakí kamarádi sme neboli určite, lebo Vlado samozrejme robil vlastne to isté, čo ja a ja som síce jeden trošku odbočoval s tým Cliffom ďalej, ale Vlado mal, že Elvisa, Litvičerda a neviem, možno ešte nejakých iných spevákov, ale toto bolo jasné. A u mňa bol samozrejme Elvis a Cliff potom. Trošku som sa možno trošku už tak uvoľnil a odpil som sa od toho. Aj Vasko mal svojich takých tých poslucháčov a divákov, fanúšikov a takisto aj Vlado Chválny. No a každý má svoj okruh. A aby som ich dal dokopy, to nie je ako konkurencia, ale musel som si niečo vymyslieť, lebo reprezentovať do Nemecka, teda pre nás to bolo vtedy ako prvý zájazd, pre nás to bolo niečo neuveriteľné, tak som si povedal, tak keď sa robí výber reprezentantov, že musí to byť to najlepšie, čo naozaj tá populárna scéna môže dať. A obidvaja, myslím si, doteraz neľutujú a obidvaja, myslím, že majú z toho najlepšie spomienky. Ale musím povedať, že väčší úspech, jak sme zažili tam v tom Nemecku, ani nepoznám. My sme sa museli tam podpisovať od občianských preukazov po košele, trička, to proste asi tak existovali Beatlesáci. Chcete se zaposlouchat do zpěvu v celém světě stále populárních Beatles? Pak ovšem nesmíte chodit na jejich vystoupení. To, co natočil z jejich koncertu v Hamburku západoněmecký kameraman, je spíše psychiatrická studie posluchačů, kteří, jak sami slyšíte, mohou slyšet jen sebe, neboť zvukovou kulisu koncertu si obstarali sami. Vlasatý čtyřlístek z Liverpoolu tady vlastně jen statoval. Tu vidíme Vaska Velčického a mňa, jak myslím v Erfurte, jak sme zo stanice niesli bicie nástroje a vtedy to bolo tak, že nikto nemal auto, nikto nemal mikrobus a to sme museli normálne na chrbtoch podnášať nástroje, takže vtedy človek proste tú muziku bral úplne inak. Robili sme aj takých špeditérov zároveň. Ale Vlado tiež hrával v rôznych kapelách po tomto všetkom. Sme sa párkrát stretli na Koze a úplne inakšia atmosféra medzi nami bola. Vlado, prídi ku mne, mám dobré, fantastické nahrávky a tak. Samozrejme, že som prišiel, že nejaké novotým alebo vonku bol, ale takže vždy niečo donesli, sme počúvali a vždy mi zobral, samozrejme hneď okamžite gitaru, poslal do skladbu a hneď už začal hrať a bolo to fantastické. Úplne sme už boli niekde inde obidvaja a bolo to vynikajúce. No, ja som prišiel do Bratislavy v roku 1962, keď som mal 18 rokov. Prvého, koho som stretol tu v Bratislave, ktorého som spoznal, bolo Vlado Chválny. Tak to bol podľa mňa prvý, neviem ako je to historicky, ale absolútne prvý bratislavský beatový činovník alebo spevák, skladateľ a všetko možné. A ten ma fascinoval. On bol taký extravagantný. Býval na Gorkého, chodil som tam k nemu, hral na gitaru pesničky, ktoré som úplne žral. Ja myslím, že ten Vlado Chválny je ten priekopník, alebo taký ten prvý, ktorý ten Big Beat vlastne na tom Slovensku založil. Chcem len ako týmto dvom priradiť ešte jedného, a to je ten Fedor Medek, na ktorého nemôžeme zabudnúť. Zaslúžene, áno, zaslúžene, ktorý naozaj takisto patril medzi tých priekopníkov a tých pionierov v rámci toho Big Beatu na Slovensku. A ten Fedor Medek je vlastne tu prvý zľava, Vasko Velčické v strede, ja sa tu tak škerím. A je tu už
Julo Ebers napravo a ďalší taký gitarista, ktorý tak chvíľu s nami hral, volali sme ho Šmrdo. Park kultúry a oddychu. Takmer kultové miesto bratislavského býtu a bratislavskej mládeže. Takmer všetky bratislavské bytové kapely vystupovali na veľmi populárnych tanečných zábavách, ktoré sa konali v tejto spoločenskej sále. Niektorým sa ale pošťastilo vystupovať vo vedľajšej veľkej sále. My sme vlastne sa dostali do PKO, vtedy tam hral veľký orchester Oskara Galbavého a my sme ho vlastne viac menej vytlačili, lebo zvuk veľkých orchestrov prestal byť zaujímavý. Ste hrali v malé alebo veľké? Veľké. To tam bolo niekoľko 100 divákov a prosím pekne, hrala tam alebo spievala tam s takou malou rytmikou Eva Máziková. A Eva Máziková, keď nás videla tam, tak sa vlastne s nami dala dokopy a my sme ju prijali a začala s nami spievať. Takže Eva Máziková, jej prvé kroky vlastne začínali u nás v Black White, to musím povedať. Veľký deň, veľký deň, končí sa noc, odmala noc, končí sa noc, a s ňou aj ťažký zlý sen. A Eva Máziková sa tak vypracovala, že sme sa dostali na súťaž Big Beatu v Brne. Ona dostala prvú cenu ako objav roku a my sme dostali druhú cenu ako za proste taký ten kvalitný výkon. Tak už vtedy sme bodovali a v Brne sme naozaj boli takto ocenení. A toto je vlastne ako dôkaz, že kapela Black White dostala sa až do rozhlasu a teda beatmeni a my sme dostali možnosť ako nahrať prvú SP platňu. Bola to skladba Jura Lihosita, Don't Cry My Heart. Je to s anglickým textom. No a to je vlastne prvá asi Big Beatová skladba na Slovensku, ktorá je pôvodná, ktorá tu vznikla. Potom ju hrali aj Beatmen. Anglicky si vedel vtedy? Ja som anglicky nevedel nikdy poriadne. Ja som si kupoval knížky a opisoval som odtiaľ všelijaké spojenia textové. Tak nejak som sa tomu venoval proste, lebo slovensky mi to neznelo. Don't cry my heart, dry up your eyes, so look at me, yeah, at me, don't bother with me. Nemali sme manažera až v neskoršom období, keď už tá Jolana začala prechádzať z toho čistého amatérizmu, že prichádzali ľudia typu Mariana Oberta, tuto Mariana Bednára, Čufanovska, tak tam už potom sa strácala tá stránka nejaká taká, že všetci len chceme, ale už to začalo byť organizované, ale vtedy už pôsobil ako manažer Juraj Lihosit a práve on vzniesol určitú organizovanosť do celej veci, do skúšok, ale zároveň sa nám aj strašne zväčšili možnosti, ako dostať sa na verejnosť. Dalo by sa povedať, že vtedy sme prekročili ten rámec toho Pionierského paláca a tých čajov o 5:00 a dostali sme sa napríklad do televízie 2 nahrávkami. A bola to spolupráca najmä so skladateľom Janom Melkovičom. Táto Jolana nahrávala podklady pesničiek pre rôznymi spevákmi, napríklad z Kostolániov. To Melkovič skladal do Lastovičky a Jolana to hrala. Ja by som veľmi rád nevynechal jeho úlohu, pretože aj jeho následovný život teda ho postavil do špičkovej pozície v slovenskej kultúre. Aj hudobnej, aj hereckej. Nakoniec sa prejavil ako známy herec. On ešte ako študent začal pracovať s nami s Jolanou prostredníctvom Juraja Lihosita. Čiže vlastne tam už vznikla určitá dvojica Melkovič-Lihosit prostredníctvom Jolany. Písal som aj po slovensky niektoré
niektoré Beatlesové pesničky som otextoval, napríklad She Loves You, ale to znelo hrozné. No tak síce tie texty anglické boli primitívne, boli trošku vzdialené tomu, čo som už ako neskôr študent že mu pociťoval voči svetu, ale bohužiaľ lepšie som to nevedel. Až potom neskôr s úsilím to už bolo iné. Začali sa aj tzv. Zájazdy, išlo sa do Žiliny. Dosť nechválne známy zájazd. Prečo nechválne? No, vznikli tam určité nepokoje typu Manfred Mann v Bratislave a takéto. A niečo na hoteli, nejaké problémy. A v novinách sa potom písalo, či ten Big Beat je hudba chuligánov a že provokuje mládež a podobné veci. Takže ideologicky to nebolo celkom únosné v danom období. Veľmi sa pamätám na koncert v Nových Zámkoch a sála bola nabitá a jeden taký detail si pamätám, že klavír bol dole, kapela bola hore, tak ja som takto hral, na nich sa pozeral. Ešte nechali z toho kina, tie Čeplinovky. To už boli tiene však. To už boli tiene. Tak, to musíme povedať. Romanca pre Krídlovku získala na Medzinárodnom filmovom festivale v Moskve zlatú cenu. Rad ocenení je svedectvom svetového uznania našich filmových tvorcov. Hovorila o tom aj výstava k 20. výročiu znárodnenia kinematografie. Popri umelcoch, ktorých diela patria dodnes k nášmu kultúrnemu dedičstvu, získali ocenenia, najmä na festivaloch na západe, aj tvorcovia filmov, ktoré zobrazovali vývoj socializmu u nás deformovane, zveličovali naše chyby a nedostatky a na ostatok spochybňovali všetko, čo sme v predchádzajúcom období urobili. A potom samozrejme došiel Cliff Richard. Cliff Richard, to bola, tak z prvých tých nahrávok bola, čo som robil pesničku Jan Vans, raz mladý. To bol aj film tu bol v Bratislave. Jasné. Potom Wonderful Land, prekrásna zem, bol ďalší Cliff. Čiže dva filmy sa tu naštartovali, to bolo fantastické. Pre nás to bolo niečo, že Cliff v tom čase jednotka a my sme ho nezbadali. Vásko, vieš, čo ma teraz napadlo? Na mňa urobil v tom období úžasný film Jazzová revue. Pamätáte si? Výborná pripomienka. Ten som videl asi 11 12 krát. Tiež filmy. Určite. Kinemetropol. Ja som bol fascinovaný, tam bol nejaký spevek, ja si nepamätám jeho meno, úžasný mikrofón. Fajčil, spieval takým lahodným, hovorím si, som tam sedel, Pane Bože, toto by som chcel niekedy robiť. Takže aj to boli inšpirácie, aj filmy. Takže to bol presný názov toho speváka, bol John Layton. John Layton. Ja sa pamätám, keď dovolíš, na jedno obdobie ešte, keď sme hrali aj rôzne podujatia pre mládež, tak myslím, že to bola Stužková. A stredali sme sa tam s Dixielandovou kapelou, ktorá hrala fantasticky v tom období, bol to tradicionál. A klavirista bol Čelko, ten už je niekde v zahraničí, samozrejme ostatní, a my sme sa stretali po pol hodine a na jeden moment sa pamätám, že my sme tak hrali strašne o život, že som roztrhol 2 struny na klavíri. Potom Čelko prišiel, nastúpil a veľmi ho to teda bantovalo, pretože tie jeho direktemové skoky, práve to boli tie mŕtve tóny, ktoré on zahrať nemohol, takže sa zlostil na mňa, ale rock'n'roll bol taký. Ďalší koncert, čo pripravil Peter Tušer, bolo za rampami a divadlo a bolo to vynikajúce, lebo tam už v tom čase použil diapozitívy po bočných stranách. Publiku, tam boli 2 koncerty, myslím, za ten večer a to bolo normálne, to bolo skutočne vynikajúce v tom čase. Som rád, že ste si aj vyspomenuli na Petra Tušera, lebo naozaj kapela, ktorá ho nemala, bez ohľadu na to, koľko skúšali, ako hrali, ale Peter zázemím technickým, reklama okolo, z toho urobil naozaj na tie časy úžasný koncert. Peťo nám skutočne pomohol spraviť aparatúru. Celú, my sme to z začiatku zašli, bolo pospájané. Peťo mal nejakých známych stolára, ďalej tí repráky, všetko. Skutočne to boli boxy, na ten čas to bol fantázia. Takže toto Peťo zostaje. Je to tak, Peťo Tušer, centrálna bytosť slovenského Big Beat. To bola láska k hudbe, alebo vášeň k hudbe. A ako ju inakšie vyjadriť, ako
tým spôsobom, ktorý sme všetci spolu vtedy ako sa snažili vyjadriť a každý mal tam svoju úlohu. A ja som bol ten úradníček, ktorý behal na Národný výbor za nejakým pánom, tuto hento vybaviť za stolárom, za krajčírom, do PKV vybaviť, či by sme tam mohli cvičiť, hrať, alebo tieto veci. A takže ja som to vyjadril takýmto spôsobom. Som mal konkurenta Petra Tušera, ktorý mal inú skupinu a síce Tiene, Shadows. Na to sme boli dve také superiace kapely. My sme to ešte tak vtedy nebrali, ale bolo to tak, teda Jolana a Tiene. Predpoludním kaviareň, večer miesto schôdzok literárneho, jazzového a ďalších krúžkov. Rád si spomínam na koncert, ktorý sme hrali v divadle Astorka. Tam sme vystupovali, bolo to čosi... to bolo MDKO. MDKO, áno, v divadle Astorka. Bolo to čosi ako súťaž vtedy fungujúcich skupín a tam sme prvýkrát nacvičili akési pohyby, že sme nestali na javisku len ako kláty, ale sme robili aj akési pohyby a bohužiaľ bolo to síce komentované, že jedným z prítomných, že pohybujeme sa jak smadná tava, ale nejaké začiatky sme už položili tým. Na Bratislavskom medzinárodnom festivale tanečných piesní vystúpili aj dve popredné európske hviezdy pop music. Katalánka Salomé spieva pieseň, s ktorou sa úspešne umiestnila v tohtoročnej eurovíznej súťaži. Jolana sa teda potom viac menej rozpadla, lebo tieto kapely netrvali dlho. Však tí chlapci mali 17 rokov. Niektorí išli na vojnu, niektorí išli niekam študovať, niektorí sa medzi sebou pohádali, niektorí boli slabší, niektorí lepší. Takže tie kapely netrvali dlho, to tak rok, dva. Presne. Maximálne. Takže z Jolany vznikol Beatman. No a Beatman to už bola kapela, ktorá už vlastne mala, by som povedal, také profesionálne parametre. Cítiš ako toho slova, istý láska Romeová, celý svet sa vážne zažne, pri tom slove plnom vážne. Hala, hala, bala, hala, hala, bala, hala, hala, bala, hala, hala, bala. Ja som taký čas potom hrával v takej, povedal by som, komerčnejšej kapele, Black White, s Pištom Dankom na Mladej garde. Toto je vlastne už kapela, ktorá hrala vo Večku. Tu vidíme Vaska Velčického vpravo, to bol náš jeden taký technik. Ivan Gálko je tu, Čufo už, áno, už je tu. Ja som tu v strede a Julo Ebers je tu, táto fotografia. Julko a Čufo, to tiež no, to boli vlastne, áno, to sú jedni z tých prvých a základných členov skupiny Black White. Z toho Black Whiteu tam ma vyťahol Dežo Ursini, veľmi stručne, keď to poviem, lebo už vtedy boli Beatmeni. Vlastne ešte bol Kabinet 112. Kabinet bol najprv 112. To bola taká tiež monštruózna kapela, kde bolo veľa spevákov. Tam bol... A speváčok? Aj speváčky. Beláková Jenka bola. Beláková tam nebola. Bola. Ja som videl jeden koncert, kde určite spieval, neviem, koľko tam vydržala, ale na jednom koncerte... Beláková neviem, ale Pribusová tam bola, Kerová tam bola, bol tam Peter Vašek, bol tam Vlado Chválny, bol tam Ervin Chalupa. Ale ja som tých chlapcov všetkých dobre poznal. Ja som všetky tie Tiene a Jolanu a tie kapely, to ja som vedel, že to boli všetko kamaráti. To ja som bol veľmi dobre na tom, dokonca som bol veľký kamarát s Ursinim, ešte keď hral v Beatmenoch. Aj s Petrom, aj s Bedrikom, aj s Marianom Bednárom. To všetko ako kamoši. To bolo veľmi dobré, ja som na nich chodil sa pozerať. Lenže ja som mal vtedy také obdobie, že som chodil na konzervu a vtedy akože ja hrať nebudem, lebo chcem cechať dobrotu. Po určitých všelijakých zmatkoch som to konzervu aj nakoniec dokončil. Kontrabas je môj nástav. Áno, ja som ťa chcel postaviť na ten piedestal Mariana Vargu a potom som si uvedomil, že ty si vlastne aspoň v mojich spomienkach bol na konzerve, potom si nejak prerušil a potom si dokončil. Ja som na tri razy. Trikrát. Ale nikdy to nebolo kvôli mojej blbosti, ale kvôli mojej blbosti. Tak nám vysvetli trošku tvoju blbosť. Nie tá primárna blbosť, že neviem, nemám uši, nedokážem. Jasné, no, ale že som mal iné záujmy